Je mi zlé. Aj mne. Hlavne, keď si predstavím, koľko práce nás ešte čaká. Tak už otvárajte. Kto má kľúče? Tak je to tvoj dom. No, kto išiel posledný, ten mal zabrať kľúče. Ondro šiel posledný. Ja som ich nebral, len som zabuchol dvere. Ajeje, ja skočím sa kúknúť, jestli není otevřená terasa. Ale ja som nepočul, že mám zobrať aj kľúče. No, ty dnes ako si vôbec nepočúvaš. Joj, tak to by bola veľká smola, keby že sa nedostaneme dnu. Toľko práce by nám ušlo. Že tam to, Olga? Sme vymčení. Och, to je smola. Kto teraz vyčistí tú chudinku kosačku? Prestane, nikto nie je zvedavý na tvoje provokácie. Upokoj sa, Aneška. Ondrovi sa podarilo to, čo si zaumienil. Nechcelo sa mu pracovať, tak nás radšej vymkol von. Ja som to neurobil naschvál. No určite. Všetci sme počuli, čo všetko si dnes hovoril. A počúvajte, viete čo, musíme si to spočítať. Jedny kľúče sú v Ostrave, druhé sú zamknuté v dome. A tretie kľúče má babka. A tá je v Martine. No, čiže najbližšie sa do domu môžeme dostať, až keď sa vráti Vlasta a Milan. Tak to ti pekne ďakujem, prídu až v noci. No dobré, snáď tu nebudeme stáť do noci ako taký chudobný príbuzný. Viete čo? Ideme na autobus a vyberieme sa do centra. Čo vy na to? Super, ja už v Bratislave nebolo hrozne dávno. Do centra nejdeme, som oblečená ako chudera. A ja. Vyrážame. Dejte sa, nezastanú, bráško. Šíbe vám? Veď som nám vybavil, že namiesto tej makačky sa ideme flákať do mesta. Hele, bando, a ty kdybychom šli na okružní plavbu po Dunaji? Jasné! Okružná plavba, tam som bol, je to strašná nuda. S tebou sa nikto nebaví.